Máte životné poistenie, ale ste naozaj chránení? Ak máte deti, je veľmi pravdepodobné, že už nejaké životné poistenie máte. Možno z banky, možno pre istotu. A možno si dnes hovoríte, máme vybavené. Práve tu začína problém. Z mojej praxe vidím, že veľa rodičov má poistenie, ktoré vyzerá dobre na papieri, ale v kľúčovej chvíli rodinu neochráni. Nie preto, že by boli nezodpovední, ale preto, že nikto im nevysvetlil, ako sa na poistenie pozerať očami rodiča. Keď sa stanete rodičom, mení sa všetko. Zrazu na vás niekto finančne závisí. A výpadok príjmu má úplne iné následky než kedysi. Životné poistenie by v tejto fáze nemalo byť formalita. Malo by fungovať ako ochranná sieť. Skúste si položiť jednu jednoduchú otázku. Ako dlho by naša rodina fungovala, keby nám vypadol jeden príjem? Ak odpoveď neviete, nie je to chyba. Je to signál, že sa na poistenie treba pozrieť lepšie. Poistenie nie je o zmluve. Je o pokoji v rodine. Ak si nie ste istí, či vaše životné poistenie chráni realitu vašej rodiny a nie je len papier, môžete sa mi ozvať na nezávislú kontrolu.